Tak, milovaná žena, užívaj si tieto chvíle, ktoré sú najkrajšou časťou nášho života tu na zemi. Milovaná žena, venujem to tebe. Si úžasná, lebo pôrod je prerod bytia do žitia. Takže dovol sebe sa prijať ako láska, ako matka, žena a múdrosť v jednom tele. Tvoj príbeh je tu pre teba a tvoju rodinu. Je pri tebe muž, ktorý ti drží stráž a pole, aby ty, ako kráľovná, si sa znovu objavila. Ten muž je tvoj kráľ a vaša rodina je vaše spoločné kráľovstvo, v ktorom ste príkladom svojim deťom. Ste pre nich inšpirácia. Ale čo je teraz, v období 6 nedelia, dôležité? Je práve tvoja harmonizácia na všetkých úrovniach. Dovol si seba objať tak, ako dlho potrebuješ. A zároveň prijímaj esenciu seba samej cez slová, ktoré si teraz vypočuješ. Moje telo sa v ľahkosti rehabilituje. Moje telo je vibrácia lásky a súcitu pre moju rodinu a seba, iných. Moje prsia sú dokonale tak, ako ja potrebujem si zažiť. Sú krásne a plné výživy, kde je to potrebné pre moje dieťa. Láska, ktorú cítim ku sebe, sa rovná láske bezpodmienečnej pre moje dieťa. Milujem seba a život. Chyť sa svojho podbrúška a vnímaj vďaku. Ďakujem ti, milované brúško, že moje dieťa a ja sme boli správne vyživení. Ďakujem ti, milovaná krv, že si harmonická a vždy si bola. Polož si ruky do lona. Veľká vďaka, že moja jaskyňa života sa otvorila tak, ako moja skúsenosť bola určená v pláne, ako som sa ja rozhodla to zažiť tu a teraz. Moje lono, toto posvetné miesto pre vznik nového, je plne rehabilitované v jemnosti a prijatí seba ako matky a rodičky. Teraz, v tomto období, je pre mňa dôležité moje telo a súhra s mojim novorodeniatkom. Je o mňa a dieťa vždy postarané. Dovoľujem si to. Deje sa to. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Len navnímavaj seba cez dotyky, cez pohľadenie, cez úsmev na tvári a tú ľahkosť bytia. Že my ako ženy sme úžasné. Tak ako naši partneri sú úžasní, tak ako naše deti sú úžasné. Že tá naša rodina je v plnom prijatí a láske.
neustále v jemnosti a v ľahkosti. Deje sa. Ďakujem ti, milá moja.